Tulička v kľude. Kľude, Tulička, dobre bude, Tulička. Tulička v kľude. Ber to s rezervou. Tulička. Ber to s rezervou, s rezervou, s masnou rezervou. Ber to s rezervou, Tulčko! Ber to s rezervou, Tulčko! Prepelice. Sme unavení ako prepelice. Ako prepelice. Sme unavení ako prepelice. Sme unavení. Nezabadám jasu a hneď tam je. Nejde tam jasu opičný. Nejde tam.
Jak do toho čo? Okay. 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 Bien. Tak. Nazdar ohist. Nazdar ohist, čo nové? Nejaké píkošky v dnešnej komunite? Bieda. Medzičasom ako bude vyhľadávať zápas. Si pozrieme. Elder Scrolls Legends. Elder Scrolls Online. Tučko. No som vždy vás, ty si jeden veľký knoflikáš. Ja, knoflikáš. Si jeden veľký knoflikáš. Gentlemen, je to tu.
Je to tu. Akrát som to zaplakať našlo. Holy shit. Zdravíte za mňa sámne. Tak no, flikáš to. Nič. Nič nebude jaso. Nebude ten lajňak. Nebude ten lajňak, nebude. Ako jaso, to je veľká lajna. Koho by bavil taký lajník jaso? Poďme si to otvoriť do nikoho. Nikoho nebaví jaso. Všetci vieme. Takže ísť sa dá stannúť. Ísť sa dá stannúť. Som nevedel. Je aj taký problém až. Ísť sa dá stannúť. Keď je v ultime. OK. Ja si vždy myslel, že ísť sa nedá stannúť. Že imuní proti crowd controlom. A očividne som sa mýlil. Som sa mýlil celé tie roky. Ísť sa nedá len slovnúť. OK. Som mýlil celé tie roky, som žil v omyle. Som žil v omyle ako šuška. Veľkú omylu. Už sa to stáva. Človek žije v omyle ako šuška. Nič sa nedá robiť, gentlemani. Občas sa vyskytil tieto nekalstvá. S ktorými sa musíme vyrovnať, respektíve mali by sme sa vyrovnať. Mali by sme sa vyrovnať. Vyrovnaj sa s galgami, vyrovnaj sa s prepelicami. Počkať znova? Okay. Ani nevadí, počkáme. Tak ho dodžal, nič sa nejde. Počkáme chvíľu. Kým sa vyloftujú, kým sa vyloftujú. Vyloftovaný. Je to bieda.
Běda, o, je to běda maková. Je to běda maková. To je ono. Občas si treba kvalitne zdvihnúť gula. Aj znám to. Bieda, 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 oh, je to bieda ružová. Je to bieda ružová. Je to bieda ružová. Počka v kľude! Pán Štolverka. Pán Štolverka. Pán Štolverka. Tak to je on, pán Štolverka, veľký vylomený na vysokého kalibra. Vykne by tieto vylomený. Odletieť si, len tak. Odletieť si len tak, aj taká šuška. Jeho štýl. Čo Randall, už sa pripravuješ na Elder Scrolls Legends? Už sa pripravuješ na to, aby si bol legenda? Sa na to pripravuješ? Pripravuješ sa na Elder Scrolls Legends? Pripravuješ si fach? Ovala. Ovala. To je hovno. Someone is using that. Some shit email is using that. Fucker. Asi to skúsim, no to by si mal, tomu ver. Tomu ver. Ako Elder Scrolls Legends je kľúčová vec. Kľúčová vec. Pre nás všetkých kápov. Tešiť sa na to pripravujeme. Pripravujeme na to fach. Takže to mohli kvalitne masne rozbaliť. Pretože League of Legends je trošku nekalšia hra. Trošku nekalší proces. League of Dicks. League of Morons. League of Shits. League of Cunts. You know that shit. You know that. Čo vedia tí ľudia robiť v League of Legends? Naháňať killy jak praši bastardi. Strácame všetky veže, lebo oni kokoti musia naháňať killy. Milujem. Oh, odvalý chlebík. Ako hovorí titul, už aj bol Elder Scrolls Legends. Už aj boli. Už aby to bolo. Aj na betu sa teším ako. V momente ako bude otvorená beta, alebo do tejto zatvorenej bety ma tí skurvy si ni nezoberú. V momente ako bude otvorená beta. Chlapci. Už sa streamuje iba Elder Scrolls Legends. Od toho momentu sa streamuje už iba Elder Scrolls Legends. Let's become a legend, boys. Let's become a legend. Konečne pohoda. Konečne, ak sa budem rozčulovať, tak je to, budem sa rozčulovať kvôli tomu, že som kokot. Nebudem sa rozčulovať kvôli tomu, že mám kokot v týme. To bolo lepšie. Lebo je, tam je veľký rozdiel, keď sa človek rozčuluje na seba, lebo keď sa rozčulujeme na seba, stále sa môžeme naučiť, poučiť zo svojich chýb, zlepšiť, vylepšiť. Lenže čo urobím s týmom, ktorý je na piču? Keď vždy dostanem tým, ktorý je na piču. Rozumieme sa, o čom to je? Rozčľovať sa na sebe je OK, lebo OK, to si robil na piču Titov, to znamená, už to neurobíš a bude to dobré, lenže čo urobím s týmom? Vy si všetci kokoti, čo s vami urobím?
Veľa nenaučím ani piču nikdy. Takže... Tímové hry sú jedna veľká chujovina. V tímových hrách iba trpíme, jak šušky. If I go mid. These dicks. These useless dicks. Zase špekulujú niečo. Väčšiní špekulanti, ty kokos. Tí ľudia sú väčšiní špekulanti, že už neprestanú špekulovať. Pantheon, som dlho nevidel Pantheona. Väčšiní špekulanti. Dáveky, ábe. Idem do džungle a čo vy primitíva budete, aby to už je na vás. Okrem toho, že budete skapínať, ajte sa dá naháňať killy. Naháňať killy a skapínať. To je štýl. Lepšie to nebude. To je Randall. Randall je takzvaný milovník Pantheonov. Randall je milovník Pantheonov. Oh. Vaginálna mykoza. Kto bol vaginálna mykoza? Aj kotva bola, aj kotva je vaginálna mykoza, ne, kotva to nie. Kotva je vaginálna mykoza, hej, to je on. To vaginálna mykoza. Kotva tu nie, kotva sa niekde zašíva, kotuje si svoju hlavu. No nič, mám Ezreala v týme. Kriste Ježiši, ochranuj. Toto začína veľmi zle, chlapci. Toto začína veľmi zle. Veľmi nekalo, veľmi neblaho. No a keď zúbal Dariusa, to znamená milovník Pantheonov alias Randall, už je celý spokojný. Lebo Dariusa miluje. Šuška tu už nebola dlho. Šuška Lolitko už tu dlho nebola. Toto bude zlé, no. S týmto rezervom sa vysporiadať. Lolitko zaplatil fach a išiel do piče. Presne tak. Lolitko zaplatil svoju, ak sa to volá mýto. Lolitko zaplatil mýto a išiel do prdele. To je jeho štýl. To je štýl Lolitka. Zaplatiť mýto a ísť ďalej si po svojich švestkách. Zaplatí mýto aj si po svojich švestkách. To bude veľmi biedny zápas, gentlemani, veľmi biedny zápas. Veľmi nemastný a neslaný zápas.
alebo skôr veľmi útrapný. Jedno z toho. Je to bieda, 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 je to bieda, maková. Je to bieda, maková. Bieda, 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 je to bieda, ružová. Je to bieda, ružová. Tak Oletko bol vždy trout. On sa narodil ako trout. Bude pravdepodobne na veky trút. No nič, dáme si do nosa. Budeme pokračovať v systéme. To, čo potrebujeme, je veľmi rýchlo zničiť jednu líniu. Získať kontrolu. Vždy je to o tom, ako rýchlo a ako masne sa nám podarí získať kontrolu. Čo robia títo trúdy? Jedna 58. Čas je dobrý, čas je dobrý. Čas môže byť. Je to bieda, bieda. Rozmýšľam. No. 9 je po sebe, mám Evelyn. Ráno, no. A sa prikladám k tomu staršiemu flachmanstvu. Čo ten idiot tam robí? Zabiť to lajno. Ak má flash a flashne po ňom by sme mohli zabiť, že ma videl. Už ma videl. Fuck off. Otázka je, či pôjde. Otázka je, či pôjde po modom buffe. Či má na to gule ten príter. Syna, na mago. Ak to robíme. No nič, klasicky dokončíme kolo. Ideme naspäť získať kontrolu nad topom. Vieš, Darius je trošku problematický tam. Do neho púšťa ak do prítera, ale Tá vyzerá veľmi nekalo. Dajú si tam úplne v prdele, lebo robí line-a. Tam hore bude líši, tak je mŕtvy. Ja sa tam musím asi naportovať. Poďme vyhrávať začať, ty vole. Ok. Moje vyhrávanie práve utržilo. Jesus Christ.
To nič nerobíme, pretože... Pretože Darius... Alebo Darius... Alebo Darius... No nič, 0-3 v 5. minúte. Klasická hra. Opäť raz hra klasikov. A kokotov. Kvôli tomu to neznačujem túto hru. Môžete byť akokoľvek dobrý. Pokiaľ dostanete toto, pravdepodobne ste prehrali. Musí sa aj dosrať, tie vole. No nič, táto bude... Tu skončila asi kontrola. Toto už asi bude rýchle stekovanie. Rýchle zabíjanie miniónov v džungli a modlenie sa, že možno sa stane nejaký zázrak. Lebo keď to takto rýchlo ide do piče tam dole, tam na tom strede takisto a ten vrch, to je hovno. Tam je Lee shit. Tam je Lee shit, ide mu hodiť ho zabiť toho kokota hore. On skápe za ten, všetci skápu. Tam dole sú v piči, čo? Či zabijú primitiva? Zabijú primitiva? Zabijú primitiva. Ja neviem už. Tu líšiť určite nebude, alebo hore. Tam je. Tam kuni je holá hlava, tam je, vidím ho. Takže musím ísť náspäť znova. No tak to je Ezreal, no. Poďme si úplne opäť vpadali tam dole. Oh. Yeah. Na Wignet nebude stačiť na to aj náhodou. Čo by ten Lee shit? Čo tam tancuje? Tam tancuje. Na tom strede. Nechcem izovať červený bav na to. Len tam dole. Možno Alistar dokáže niečo urobiť. No okej. Okay. OK už, ako OK, tam dole si neschopný pičiaci, bohužiaľ, ako čau. Tam nič nebude sa diať, žiadne zázraky sa konať nebudú. Proste keď Alistar nevie robiť flash combo, má stále má flash. Mohol flashnúť a niečo sa snažiť urobiť. Jednoducho s takými dokladmi sa nebude vyhrávať, oni nevedia engage, oni nevedia nič. Teraz idú do nich, aby ich Lisi nerozjebal. Hej, to sú dementi, totálne chujovia. Ja to neviem pochopiť toto. To neviem pochopiť. Ja sa tam aj nepozerám radšej, tam dole to je vaginálna mykoza. Musíme ten vrch potlačiť, tlač to tam. To je naša jediná šanca. Tlač to tam. Donúť port. Fuck. Nie, ani neuchádzajú do piče. A. K. No, ja som. Award the 2. To je najhoršie na tom, že pokiaľ neviem tlačiť väže, tak v živote im tie väže nepadnú. To znamená... Fuck. What is this? Ja by som veľmi rád si tuto niečo riešil, ale... Také jednoduché to nikdy nebolo. Keď ja nebudem tlačiť väže, tak nikto nebude schopný zničiť väže za celú hru. Это
zombie shit. Chod, on jeho, ty kojot. Natrafil ho. Natrafil ho. Idem naspäť. Tam dole? Tam dole sú vo veľkom line, chlapci. Ten spodok aj nechceme vidieť. Ten spodok je problém. Takisto záhy nič neurobím pravdepodobne. Je niekedy nerobí flash combo. Aj vtedy ho asi nezabijeme. Idem vyskúšať. Vyskúšať sa pozrieť na tými. Títo ľudia nevedia engageovať, oni sú prihriatí. Oni sú asi spomalení. Strašne taký, taký nemastný, neslaný títo, títo chlapci. Ušlo mi. Nebol som to dostatočne rýchlo. Náme, keby som mal boty? Keby som mal boty... Líšite dole, kde sa zaujíva s trpaslíkmi dole. A trpaslíci vykapínajú. Koko nerobil nič. Ja neviem, či ten dáve sa slepí, alebo čo. A to je 600, ak líšici zabil Alistera. Ako to vyzerá v strede? Na hovno. OK. Zadám 600, ak rýchle boty. A ešte tam dole. Tam dole to prejali dva na dvoch v podstate. No. Dali im double kill a od tej minúty už išli do piče. Rýchlosťou svetla. A ako vidím, idú do piče stále viac a viac a je tam tiež. OK. OK. A je tam tiež. Najhoršie na týchto ľuďoch je, že sú kokoti, všetci vykapínajú. Neviem, prečo sa Annie rozhodla to robiť, čo robila. Okay. To sú dementi. Dobre, blica. Réka. No veďže dole. Musím mu to dole, keď som mal skapač. A tak je to neefektívne, lebo tí kľúči sa nechali rozjebať všetci, jak primitívne hlavy. Tam dole ste pičiaci, prehrávate od začiatku hry, ako neviem, o čo vám ide. 2 na 2 ste dali double. 2 na 2 ste vyjebaní. Ja to sami nebudem bojovať dole. Tam dojdem, skapem s vami. Môžem jebať takých primitív, ako ste vy dvaja. Ani mi nič nehovorte, nemám ani náladu vám vypisovať. Pretože ako... Neviem, rozmýšľam, postavím si Ginso znova. Musím mazať, no. A nemôžem ísť ani náspäť momentálne. Musím doraziť, čo sa dá. Pretože prehráme jak svina. Dole sú totálni kokoti, no dole to totálne posielajú do prdele a naspäť. No. No, potrebujeme zázrak na to, aby sme toto vyhrali. Aké na tom lísim? 3 kg 48 miliónov. Modek buff vznikol. Tam dole? To nikam nevedie. Annie tam bola s vami.
Oni tam bola s vami, mali ste to hrať rozumne, nejak vtákopiskovia. Oni sú mŕtvi znova dole, dole sú mŕtvi, nie nič toto. Tí idioti dole, to nikam nevedie, my sú totálne vymletí. Nič. Skápala takisto znovu. Hova. Čo zna Ragblade? Ám, táto je v prdeli 2.11 znova. Znova kokoti nevedia hrať normálne, nevedia prestať zomierať. Teraz dal shutdown. To dal mi. Ah well, nice one. Hello. Oh, hello. Yeah, tlačím sám stret. Nikto sa nejde. Ok, líšit. Ale líšita som zrovna nemyslel. Líšita som zrovna nemyslel. Utlačiť vrch. Neviem čo robí Darius, on si seriózne nevidí svoju líniu, že mu idú minioni do piče. Neviem čo robí ten Darius, on nemá žiadnu zodpovednosť. Títo ľudia nemá absolútnu žiadnu zodpovednosť za nič. Oni sú úplne mimo reality. No nič. Môže ešte tlačiť stret, čo ešte robiť. Neviem, čo tam robí. Tlačiť stret, chvála pánu. Zničiť vrch. Dajú to väžu, ale... Tlačím ďalej. Dva primitivové dole? Mŕtvi. Ozajme, že mŕtvi. Čo mi sa dá očakávať? Any? Tam nič nevypečie z tohto. Ale nič. Čo robí Any? Že do piče odtiaľ, u Dark Analogy pakety. Nech si ide brániť svoj stretchek, strátime väžu zadarmo. Vy ste páne, Any. Si vytretý, dodžni ten oný šarm. Nebo to šarm. Čo mám robiť? Tento pánky. Idem zabiť Ari. OK. Idioti idú na stret. Dekuj sa, Any. Dekuj sa do piče, on sa skápame. He's dead. Čo by Ezel? Čo by Ezel? No nič. Ja neviem čo mám robiť, hore strátime väžu, Darius je tu. Ochrana väži je oveľa dôležitejšia. Ako dávanie jednutého draka alebo tlačenie väži. Potom zachrániť túto väžu hore. Úplne jednoznačne potrebujem, aby prežil. Pokoti sa rozhodli ísť na draka a nechať im zadarmo väžu v strede, oni sú úplne jednutí, títo ľudia sú úplne jednutí. Oni si myslia, že robili dobrý trade. Oni si myslia, že robili dobrý trade. To je nič. Kindred vám tam ide. Ďakujem pánom dali jedného. Ďalej tlačte, tlačte niečo, chodte tlačiť spodok alebo stré, prestaňte pingovať do piče, chodte tlačiť nejakú líniu.
Go back. To je kokot. To vieš, že nedajú tam akurát výkapu. Go back! Za to nemôžem pozerať. Go back! Just! Go back! Ja nechápam. Naspäť. Chcem si kúpiť ono. Portál dať ho rýchlo hore. Potrebuje mi niekto ešte brániť tú väžu. To je posledná väža, ktorá nám stojí. Myslím z tých dôležitých prvých väží. Neviem, či tam je dostatočne skoro budem. Očividne skôršie, ak dementný Darius. Fák, on má slovo? Piče skurvené. Ale musíme tlačiť vrch. Rýchlo, tlačiť ten vrch, všetci sú dole alebo na strede. Ome. Zase už nevyťažíme, piče. Piče drát. Niekto bude už náspäť, budeme ich musieť dajvnúť. Fuck! What? Fuck! I got it! He's dead. Oh well, he flashed, okay. He can't do it, he's dead. This was a mistake by Annie. Should not do it. Don't do it, Annie! No, we're going. This is the free button for them. If they got a little bit brain, this is a free burn. Look at these fucking pathetic idiots. Tí kokoti sú úplne jednutí dole. Annie sa zabila. To je 100% dajú barona. Oni sú kokoti, oni nešli na to darmo barona, títo dementi. OK. Ty kokoten Alistair. Ty idiot. To čo robil? Dali sme vežvor. Ďaká pán. To znamená... Ďaká Bohu. To je kokota na liste, to sú kokoti. Teraz čo máme urobiť, je dať skurveného barona! Ten baron je zadarmo! Ten barón je zadarmo do piče, do boha! Pome! To sú kokoti. Kvôli tomu to neznačam tú hru. My sú úplne mimo reality títo ľudia. I'm smart, pohodu. Mimo reality. Mimo paragónov. Pošlem portál.
naspäť. No nič. Toto si kúpim. Zrýchlim sa. Vedeme. Hlavne chodte topom! Hlavne rotujte na top! Čo robia? Hore otvorený inhibitor. Oni sú úplne mimo reality, títo ľudia. Idú na neužitočného dráka, áno. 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 Hore je zadarmo inhibitor. Ja tam sa nekrompujem s ním, je to nechám vykapať. To je dem... Ja nebudem robiť od demencie. Nebudem. Ja neviem, ako strácame čas! Na to... Ne. Neviem sa k tomu ani vyjadrovať. Neviem sa vyjadrovať tomuto, čo robia. Neviem sa vyjadrovať tomuto, čo sa tu deje. Vôbec sa k tomu idem vyjadrovať. Absolútne. Čo sa deje v tejto hre, to je ako... veľká... To sú veľké veci. Čo robí Ezreal? No nič. Ten Ezreal, to je chuj. Ja neviem, čo robil. Ja nechcem vidieť, čo robil. No. To je chuj, Darius som ani nebol. Darius išiel naspäť. Lebo my všetci sme prežili ten súboj Darius z nejakého dôvodu. Bohužiaľ. Darius išiel naspäť z nejakého neznámeho dôvodu. Dali sme aj jeden inhibitor. OK. Idem do piče. To je katastrofa. No nič. Mohol by som kúpiť toto, ale ja viac uctievam Banshee. Ja tomu nerozumiem, prečo Darius odišiel späť, keď celý nepriateľský tým bol mŕtvý. Keby neodišiel späť, pravdepodobne dáme aj toto. A nie, to je jedno. Nemá zmysel zaoberať s touto hralom. Títo dementi, oni absolútne nič nevedia. OK. Ja neviem, čo robí Darius v tej džungli. Ako ja seriózne netuším, prečo nejdeme na vrch, keď je tam otvorený, skurvený inhibitor a ten, ktorý je top, hlavná vec, on tam chýba. Nie. Nemá zmysel sa nejako s týmto. Aspoň, že je dole proti Jinx. Tak ich tu môžu všetky zabiť. Má zmysel sa nejako zapodievať. OK. OK, OK, OK. OK, OK, OK. Okay. A teraz som došiel Darius jak veľký kápo. No nič. No nič. Ja vôbec ako... neviem sa vyjadrovať k týmto ľuďom. Len mi z nich odumiajú mozgové závity. Doslova do opisu nám z nich odumiaja hlava. Oni boli teda pejmedi? OK. Teda špecialisti. Teda mastodonti. OK. No nič, ďalej.
pokračujeme my za jej. Stávame čas. Stávame čas. Stále máme čas. Dajme si do nosa. Dajme si do nosa. Dajme si do nosa. Dajme... Nespere, ty holohlava, ty holoprt! Zas tu okúňaš? Zas tu sliediš, Nespere? Zas tu sliediš, ty sliedič. Ty sliedič. Sa pripravuješ na Elder Scrolls Legends, Nespere? Pripravuješ sa na Elder Scrolls Legends? To je ono, to je ono. Pripravuješ sa konečne snáď sa legendou? Nesperové povestné deky. Nesperové povestné deky. Deky na legendu. Zas tu okúňa. Okúňa. A ja mu ja teraz dlho tak sa učím, ale ja mám trošku iná. Ale aj tebe to je. Tak áno, tak vieš ako. Rozdielný štýl hry. Najspera tzv. Primitívny štýl hry. Ja mám tzv. Vylepšený štýl hry. Tzv. Masnejší. Ale v podstate je to. Je to skoro to isté. S málo nedostatkami. V podstate Udyrova prioritá je stannúť. Stannúť každého jedného. Chain stun, hej. Keď vidíš veľa nepriateľov, čo urobíš ako prvé? Jedného stanneš. Hodíš si bera, stan. Hej. Najprv musíš všetkých postanovať. A potom si vybereš toho najľahšie zabiteľa a pustíš sa do neho. Hej. Tak sa dá Udyr v podstate. Brain chain stun. Mám to celkom fajn, hral som doteraz Shaka v džungli, iba jeho a teraz Udyra. Áno, tak ty máš trošku tzv. Holoprdovskejší štýl, hej. Byť holoprdov. Čistý holoprd. Čistý holoprd. Nič. Á, ja som hral Shaka. Ale pri čakaj musíš príliš uvažovať. Tam musíš príliš používať mozog. Nechce. Ja musím používať mozog na týchto kokotov, nie to ešte, aby som rozmýšľal nad svojím šampiónom. Čo je tu kam? Sračie, príprav na Elder Scrolls Legends, Nesper. Príprav sa na Elder Scrolls Legends. Pustím ti zvučku. Pustím ti zvučku. Pustím ti zvučku. Pustím ti zvučku. Ja mám Shivanu. Čo by srandu? Ja mám Shivanu. Keď ľudia zabanovali, ja mám Shivanu. Join those who have become.
nič, ideme navaliť Nespera na video číslo 2. Počúvaj Nespera, vnáť sa. Welcome to the Elder Scrolls Legends, a strategy card game featuring creatures, characters, and lore from across the history of the Elder Scrolls. Each battle begins with a hand of three cards. When it's your turn, you draw one card and gain one magicka needed to play your cards. Place a card on one of two sides, called lanes. Some lanes have special conditions that alter the field of battle. Choose to attack a card in the same lane, or attack your opponent directly. You win when your opponent is out of health. Take enough damage and one of your runes will shatter. Each time this happens, you will immediately draw a card that could change your fortunes. Your choices, and a little luck, can tip the scales from defeat to victory. Battle anytime or anywhere, on your own or against other players. Test your might in a full campaign, in quick skirmishes, or in the arena where you'll face a gauntlet of foes. Build your collection of allies, armaments, and magic. Combine your cards to create powerful decks. Train your cards to increase their power. Choose your strategy. Choose your path. Choose your destiny. And become a legend. No sa dusíš? Ti čomu sa bol na nos? No, ja neviem, či sa dusí, či zýva, či čo robí. Kde sme skončili, gentlemani? O čom bola debata? Ešte je Nocturne. Istaboj SVK. Istaboj SVK sa pridal do komunity Nesperov. Vítaj v komunite Nesperov. My sme všetci Nesperovia. Vítaj v komunite Nesperov. Tak no, tak to je hotel. Ideme spať? Ideme spať, čo spať? Keď odídem, tak ma nezabijú? Koľko mám sekúnd? Minútu. Poď, ideme spať, poď. Centrum. Poď, ideme. Ideme sa zašiť. Nemám z toho vedu. Ideme sa zašiť. Čo spať? Očividne sa mu ten nápad nejak nepozdáva. Lebo sa začal sa dráždiť. Sú v mojej džungli zašity? Sú zašity v mojej džungli? Čo sa to deje? Nie sú to zašity. Sme komunita Nesperov! Sme komunita Nesperov! Tito army alebo komunita Nesperov. Podobná. But Timo isn't the champ to play in ranked, mate. Lol, why not? I don't care. I am the Timo beast. Jesus Christ. Táto je nevyzerá dobré, chlapci. Si tu? Mi zoberú buff. Oni mi líčili skúsenosti, jak svina, čo? Oh, no. Idem trochu pozadu. Tučko v kľude! V kľude! Teraz som ťa odniesol, došiel si a odídeš s krikom aj tak preč, nechápem. Nerozumiem ti. Too squishy, you never saw a Teemo in World or LCS. Oh well, there we go. You never saw a Teemo in Worlds or LCS. Práve mu dal do nosa tabak. Never see Teemo in Worlds or LCS.
je nepríjemné, že mi zobrali tie skúsenosti. Musel som zabiť jedna, aby som mal trojku. Aby som mohol ísť. Hlavne, že Lux zvolí tým, že to niečo... No tak, áno, tak. Tak to je Lux. To je Lux, ktorá za chvíľu skápe, jak príter. To je Lux, ktorá za chvíľu skápe, jak príter. Holy shit, HOLY SHIT! Čo robil, to ste videli? To ste videli, on sa začal prechádzať v tej mláčke. On začal prechádzať, on doslova do písmena nabehal do tej mláčky. To je, no nič. Toto bude, on nabehol, on do tohto nabehol. Sám. Zo svojej vlastnej vôle do toho nabehol. To ste videli, povedzte mi, že ste to nevideli. Povedzte mi, že ste nea... Lenuška, víte v komunite Nesperov. Víte v komunite Nesperov, my sme tu všetci Nesperovia. Povedzte mi, že ste nevideli, ako tá Lux nabehla zo svojej vlastnej vôle. Zo svojej vlastnej vôle do tej mláčky. Si to videl, Hoter? Kriste, pane, nedosmiechu nie, ako vážne. Ja keď som videl, on bol tuto v bezpečí, on nabehol do tej mláčky, jebo. Sa zabiť. To aj není vtipné, s jakými ľuďmi ja hrám. To aj není vtipné. Hen. Hen ta Lux, krvilačný. Hen. Lux, tlačíme, stred Lux. Neboj sa, to bude dobre. To bude dobre, Lux, poď. To bude dobré, Lux, ok, nebude to dobré. Ja neviem, ten Kha'Zix flashol. Ten Kha'Zix normálne flashol úplne zbytočne, pocit, čo by Lux. Ty vole, s kým to hrám? Čo to za hráčo? Čo je to za hráčo? Ten Kha'Zix normálne použil flash len tak. Nebola šanca, aby som ho zabil, nebola šanca, aby ho zabila Lux. Proste on aj tak flashol. Enemy double kill dole, už to prichádza. No nič. Nie som moc nadšený z týchto. Z toho, ako sa vyvíja táto situácia. Tam dole stratíme väžu veľmi. To je to isté ako minulá hra. Neviem, prečo môj spodok niekedy nevie odohrať 2 na 2. A... Tam je zmytočne hovoríte, že on nemá flash, ja tam dole nejdem. Ako tá Lux vôbec netuší, kedy má ísť náspäť, kedy má prestať robiť pičardy. Ako tá Lux, to bude gigantický problém. Čo robíte, Garen? Zabil Timo! To je ono, je mŕtvý. Není. To je mŕtvý, tlač Timo, tlač. Tlač. Potrebujem toto. Milióny mi uchádzajú. A uchádzajú, dobre. Tlač Timo, tlač. Nalož veži. Nenaloži veži, čo? Nemôžeme už viac dať. Ale donútil som teleport, stalo za to. Nič, Timo ho dal, to je fajn. Kha'Zix je... Ako títo dvaja, tieto boje tu na strede, to pozerať, z toho srdce praská. Z toho doslova, tá Lux tam ostane a skápe. To už vidím teraz. Nemá žiadny život, ani manu pomaly, ale on tam ostane skápať. Ja neviem, ako... Ne, on je mŕtvý, no. Ne. Pokiaľ tá Lux neprestane robiť tieto chujoviny, tak není šanca, že sme toto vyhrali. Pokiaľ tá Lux neprestane zadarmo dávať killy Morgane, ako práve robí,
veľmi úspešne a veľmi, veľmi cieľavedome. Ako môj smiech skončil na začiatku tejto hry, keď som videl, ako Luke sa snaží dávať múdre rady. Čo ví ten Garen? Oniž tá Lux tam skápe znova a tam musím ísť. Musím postrašiť Morganu. Ale Morgana neodišla naspäť. Nazdar. Lux, tlač tým minionov! Ale ona ho zabije. Ona ma aj zabila. Daj mi veľkého miniona, sklapni. Som ho nechal, lebo by to avkol. Čo robí to Lux? No nič tu nič nerobíme. Došiel brániť. Ako toto? To sú... We need help bot. Naskôr som mu nechal to veľkého kanon miniona a tak mi napísal stop take the farm please. Nič to sme prejali. Tam dole plaču. Tam dole nevedia absolútne nič uhrať 2 na 2. 2 na 2 prosím pekne, nevedia nič uhrať. Tam dole zase všetko strácajú, ako toto je konečná, toto nevyhráme. Lebo minulý raz sme mali Annie a Darius, ktorí čo to robili. Teraz máme Teama, čiže sice pekné, ale máme Lux, to je úplne mimo. Ten človek, čo hrá Lux, to je totálny amatér. Tento Teamu ja neviem prečo on nehrasuje, neviem prečo mu všetko dovoluje. Tá Lux to je totálny amatér, s tým človekom ja neviem, či budem schopný niečo urobiť. Tam dole sa stratili presne tak veľmi rýchlo znova. Ako to takto nepôjde. Tá Lux pokusí sa o niečo? Pokusila sa, ale skápal. OK. Ležal. No nič. To sa nevyzerá vôbec dobre s nami. Za chvíľu pôjde spodok na stred. Ako Lux si sa vyťahuješ, keď nevidíme, kde je spodok. Keď nemá dokrv, že vidíme. No nič, to sú tie... Ty krokos. Môžem ísť naspäť? Nemôžem ísť naspäť. Okay. Ja dole nejdem! Kazix. Kazix je na Teama. Teama je mŕtvý. To chuj. Dementný chuj. Problém je, že Lux po tom, čo zabila a potom, čo absolútne nič nehrozí, sa rozhodla ísť naspäť, namiesto toho aj potlačila líniu. Toto sú tie problémy, ktoré ja tu stále vnímam ako gigantický problém. Si odišiel naspäť a chuj v totálne nesprávnom čase, keď ti absolútne nič nehrozilo, aby si kľudne mohol tlačiť stred. Kľudne si toto mohol potlačiť až do piče, kľudne si tu ešte stále mohol byť. Kľudne si mohol zničiť minimálne ďalší 30% veži. Ne, si to neurobil. Vieš prečo, Lux? Bol si tak strašne zlý hráč. Až mi z toho boli, ja si to skápem. A Lux sa rozhodla. Samozrejme, že pôjde robiť kokotiny dole, namiesto toho, aby išiel okamžite na stred. A bránil si. Toto je to, čo bot chce. Sú nafidovaní jak prasatá. Vyhrávajú, toto je presne to, čo chcú. Aby títo kokoti primitívni chodili všetci na nich, aby ich tu mohli všetky zabíjať. Hen. Ste... No nič. Toto je presne, čo oni chcú. Všetci teda kokoti vyjebaní dole. Úplne vyjebaní. Úplne Lux, nevíš to teda, aby išlo na stred. Ne, táto ja som nedal vyhrať. Ne s týmito ľuďmi. Neviem ako. Bo ja robím jeho prácu do piče a on robí kokotinu. Morgan, ty si tiež primitívny. Je kokot. Si hodil na mňa ultimu? Naozaj? OK, si myslíš, že ma zabije, že? OK. Môže byť. Nič, to sme skončili, strašne zlí hráči sú toto. Ako tam dole absolútne nič nevedia. Lux, ako Lux, k tomu človeku sa idem vyjadrovať, pohľad musím pozrieť. To musí byť totálny bronzový účet a totálny začiatočník, ktorý to len začína hrať a učí sa v renkových hrách, ako má hrať túto hru. On nevie, kedy ísť naspäť.
On nevie... On sa snaží, ako snaží sa trikovať a snaží sa robiť akože kvalitný, lenže... Keď nie sme kvalitní, tak sa nesnažíme hrať kvalitne, snažíme sa hrať jednoducho, lebo to nevieme hrať. No. Tímo, a ten to vôbec nehrasuje, on ho vôbec nehrasuje, on ma v piči. On tento kokot... On mal ešte flash, okej, som mŕtvý. Okej, ja neviem s ním, ja neviem čo to mám. Ako ja si to neviem vysvetliť tohto týma. On proste ma v piči. On nechá Garenovi všetko. Garen je s plným životom tam hore. On ho má úplne u piči. On ho nehrasuje, on nič ne... A čo som dostal za ľudí? Čo je to za ľudí do piče? Ja nechám, čo je toto za ľudí, toto je vtip. Toto ja si vyberám, aký sa dá proti botom. Jenže ja mám botov vo svojom týme. Ja mám doslova dopísaná botov vo svojom týme. Čo je toto za ľudí? Ten tým ho má úplne v piči. On vôbec ho nehrasuje, on vôbec nič mu nerobí. Ja neviem. On nezabil znova. Nič, to sme skončili. 65 minút. V 14. minúte. Lux ešte menej. Oni odišli zo spodu, oni stratili aj druhú väžu. Oni sú úplne jemnutí do ľudia, no nič. Doplaču mi z tohto fakt. Títo ľudia, oni sú totálne postihnutí. Oni si proste odídu zo spodu. A nechajú nám padnúť a druhú väžu dole úplne zadarmo. Úplne proste nič. Títo ľudia, to je nič. To je absolútne nič. To je... A keby som bol v druhom týme, ja mám tak ľahkú výhru ako nikto. Tento tým on tam hore nič nerobí. On absolútne nič nerobí, ten tým. On nechá Garena, nech si robí všetko. On vôbec nevie hrasovať, on vôbec nevie... nemá zmysel toto hrať ani. Ako toto, čo ja mám... Toto, čo ja sledujem, toto... Toto je nič. S tým sa nič nebude dať robiť. Toto naozaj sa nejako nedal vidieť. Toto je len čisté zdanie sa. Toto ako... Ten Timo nič nerobí. Lux nič nerobí, ten spodok nič nerobí, len chodia hore dole. A toto je nič. Tá Lux, to je to isté. On nevie, kedy má ísť naspäť, veď nespravom čase ide naspäť. Timo je v podstate AFK. On je v podstate AFK. Hej. Katastrofálne. Normálne botov mám v týme, doslova do písmena, keď sa človek pozrie na to, ako hrajú títo ľudia. To je bot. To sú boti. Hen, Timo. On nič nerobí. On nerobí nič celý čas, len pičoviny. On normálne nechá Garena, Timo 107 miliónov, Garen 119. Prečo? No lebo Timo si ho nevšíma absolútne. Absolútne si ho nevšíma. Povie, že Timo je counter na Garena a on si ho absolútne nevšíma tam hore. Hen, Timo, stratil celý vrch. Lebo si ho začiatku nevšímal Garena. Jak je možné, že Timo proti Garenovi, že Garen má 119 miliónov? Jak je to možné, hej? A preto ani nemá magickú ochranu, hej, Garen nemá postavenú mdf. On nemá nič postavené aj ten Garen, on sa postavil ako koko. Timo si ho aj tak nevšíma. Normálne... League of Legends, League of Idiots. Yep. To je presne to, v akej divízii sa ocitol, v divízii kokotov. V divízii najväčších kokotov. A som veľmi smutný z toho. Táto je nevyhrateľná. Ani náhodou. Toto, čo títo ľudia, oni nič nehrajú. Ten Timo nič nerobí. On nič nerobí, to je Timo. Timo. Je to smutné, že nie som. Keby som bol na miesto tohto Kha'Zixa, tak mám ľahkú výhru. Úplne ľahkú výhru. Keby som bol na miesto tohto Kha'Zixa, tak už oni nemajú celý stred. Oni už nemajú celý stred, ale bohužiaľ som v tom týme väčších hlupákov. Akokoľvek som sa snažil. Niečo. Musím pozrieť, čo sú to za ligy. Ja garantujem, toto musí byť bronzové ligy. Toto musí byť začiatočníci, ktorí nedávno dajú level 30. Lebo títo ľudia, oni absolútne nič nerobia v tejto hre, absolútne nič, len sprosté rozhodnutia. Lux namiesto toho, aby išiel do stredu, tak ide dole. Spodok namiesto toho, aby bránil väže dole, tak idú na stred. Ja tomu nerozumiem. Ja nerozumiem, čo títo ľudia robia.
Timo si, i Timo ignoruje Garena. Ten Timo ho ignoruje, on celý čas ignoruje Garena, on si ho nevšíma. Timo si všíma iba minionov, nič iné. A nechá Garena, ktorý nemá žiadnu magickú ochranu. Viem, čo má Garen postavené proti Timovi. A Timo prehráva. Také okoko teda na hore. Normálne mi je smutno z tejto hry. Preto som povedal, v momente ako vyjdu Elder Scrolls Legends, v živote toto nezapnem. Ako ja by som pozeral týchto ľudí, ja by som hral s botmi. Ja by som hral s botmi rankovú hru, ne. To je príliš bolestivé. To je príliš bolestivé, ja s tým nič neurobím, pretože ja mu dojdem hore rankovať. On ma nechá skapať. On ma nechá skapať, ej. Ako bohužiaľ. Toto, čo títo ľudia hrajú, Lux nabehne do mláčky sa zabiť. Ej. To s takýmito ľuďmi to v živote, to je katastrofa. Oni jediné, čo vedia, je plakať. Ja mám, môj support má teleport, okej. Okej, môj support má teleport a exhaust, okej. Okej, to som si nevšimol, okej. Okej, už chápem, prečo prejali spodok jak svine, okej. Už to rozumiem. Čo som to dostal do týmu, Kriste páne? Lux má 65 miliónov. Lux má 65 miliónov v 19. minúte. Koľko máme času? Ešte 20 sekúnd do zdania sa. To je katastrofa. Tátko šmolko. Deja vu. Vítaj v komunite Nesperov. My sme takzvaná komunita Nesperov. Ja mám tiga ľudia primárne, ale ten Fénix nie je zlý. Pointa je, že potrebuješ Fénixa na to, aby som mohol... Nesper tu už aj není. Potrebujem Fénixa na to, aby som mohol tlačiť. S Udyralom potlačím veže, ale ja potrebujem potlačiť minionov. Toto som nedal s týmito ľuďmi. Musia byť bronzové, nie, oni musia byť. Oni musia byť, niekto z nich musí byť bronzové lige, to neexistuje. Neexistuje. Tá Leona. Tá Lux, neexistuje. To sú tak zlí hráči. Tak hlúpi ľudia, tí kokos. Oni robia tak dementné a zlé rozhodnutia. Jediné, čo týchto ľudí trápi, je drak. Drak. Kazi zmaňte zabiť. Aj ma 2 levely na orch. 6 kilov, 6-0-2. Tento stupidný sprostý Kazix má 6-0. Tak hlboko som klesol, že ja prehrám proti totálne sprostým ľuďom. O, môj tým sú ešte väčší hlupáci. A je mi z toho veľmi, veľmi mi je nevoľno. Ach, bože. Ja to im stále, že táto nemá logiku. Keď som túto ju nevedel hrať, tak som sa dostal od diamantovej ligy, keď som ju nevedel hrať. Keď ju viem hrať, tak sa dostanem do bronzovej 5. Nemá logiku. Absolútne žiadnu. Nemá logiku. Toto, čo ja mám v týme, oni sa aj nevzdali. Toto, čo ja mám v týme, to je... Dinuť ide dole. Strašne zlý. Kej ste, páne. Mamous.
Vidíme v komunite Nesperu. Vidíme všetci v komunite Nesperu. Ja neviem, čo s týmito ľuďmi robiť. Oni sa nechce ani vzdať, ale... Timo predal proti Garenovi, ktorý nemá absolútne žiadnu magickú ochranu. Lebo on ho ignoroval, ten Timo ho doslova do písmena ignoroval. Lux nabela do mláčky. Lux sa nabela na začiatku hry zabiť. Ak niekto chce vidieť totálnu stupiditu, tak odporúčam po skončení streamu si pozrieť zo záznamu toto video. Si odporúčam pozrieť zo záznamu tento zápas. Lebo to je zápas, ale veľký vtip. To je zápas, ale taký vtip, aký sa málo kedy vidí. Pretože toto Leona, aby mala teleport a flash ako support, to je ďalšia vec, mne neznáma. To by ešte nevadilo, ale tam není div, že oni totálne prehrali celý spodok. To je katastrofa, si musím pozrieť týchto ľudí. Ja si musím pozrieť ich profily. Ja si musím pozrieť ich profily, to je katastrofa. Títo ľudia, to je katastrofa, čo som dostal. Normálne vrásky na čele sa mi z nich robia. Toto musíme rýchlo predýchať, toto musíme rýchlo dostať z krvi zo systému preč. Ako Timo normálne ignoroval. Timo ignoroval Garena. Timo vôbec neharasoval. Timo doslova a do písmena ignoroval Garena. On ho normálne, on ignoroval Garena so žiadnou magickou ochranou. Ten Garen si nekúpil nič proti Timovi. Timo ho ignoroval. Ja som len zvedavý na túto Lux. Jasné, Bronstay. Ten človek neurobil jedno správne rozhodnutie za celú hru. On... Ten človek... Stevo na 5. 1-8, 20, 3-6, 0-4, 3-4, 1-6. Keď človek dostane toto do týmu, OK, Lux. Ale hlavná vec, čo obdivujem na ten Lux, on pozerá LCS, on pozerá World, on pozerá profíkov, ako hrajú. Lebo on sa na začiatku pochválil, že jak ich pozerá, aký je kápo. Ale ja to nechápem, niekto pozerá, ako hrajú tí kokoti, niekto pozerá, ako hrajú v LCS, niekto pozerá, ako hrajú v... Ako hrajú tí profíci, hej? Ale nič si nezobere. Nič si nezobere z tej hry, ja to nechápem. On nevidí, že tí profíci v LCS, že oni... Že oni sa koncentrujú na minionov? Že oni sa koncentrujú na lázity? Tí ľudia, oni nič nevnímajú? Oni nič nevnímajú? Oni pozerajú LCS a oni aj tak hrajú piču, ja to nechápem. Lebo oni vidia, oni pozerajú tie hry. Vysvetli mi toto, Randall. Oni vidia, oni pozerajú tie hry, že tam je dôležité snažiť sa lázitovať. Dôležité je nechodiť a kokot po mape hore dole. Nerobiť pičoviny. Oni si z toho nič nezoberú, oni aj tak budú hrať na chuja. Oni aj tak budú hrať na chuja? Ja neviem. Ja neviem ako no, ako... Ja neviem. Ako, smejem sa, ale nejmi moc do smiechu. Nejmi moc do smiechu. Nejmi moc do smiechu. Tá Lux sa ešte tak pochlapí, že ona pozerá LCS, že on pozerá World. A prvé čo urobí na začiatku je, že nabehne do Morganinej mláčky, doslova do písmena sám. Mláčka bola na zemi položená, tá Lux nabehla, ona nabehla do tej mláčky. Ten človek nabehol do tej mláčky. On nabehol do položenej kokotiny, čo tam dala Morgana a zabil sa. To je človek, ktorý pozeral LCS, to je človek, ktorý pozeral World. Lebo on sa tak pochlapí tým a... Ja neviem.
Ja viem. Je to, ja som mal botov v týme. Som mal botov v týme. Som mal botov. Ja mám enkovú hru a mám v týme botov. Aký chat? Aký chat? Ten chat hen. Aký chat? Ja mám s botmi. Ja mám s botmi rankové hry. Lukrecia, jednu vec ti poviem. Túto lux si pridaj do priateľov a chod s ním hrávať duo. Chod ho učiť, ako sa má správne hrávať táto hra. Pridaj si Lukrecia. Teraz sú kokoti všetko. Pridaj si tohto, pridaj si túto lux, chod s ním duo rankové hry, chod ho učiť. A nemôže s ním ani ísť duo, lebo je bronz 3, si moc vysoko na neho. No to je jedno, chod s ním hrávať normálne hry. Chod si mám normálne, chod ho učiť. Chod ho učiť, ako sa mohu správne hrávať, hej, lebo mne z neho jebne mi hlava z neho. Chod ho učiť, Lucrecio. Lebo ja na týchto ľudí nemám nervy. Boti. Prečo by som ho učil, keď sám za mňa potrebuje učiť? Keď sám, to je pravda, ty potrebuješ doladiť nejaké veci. Napríklad doladiť to, že máš wordovať. Napríklad to, že máš doladiť wordovať draka. Lebo to ti veľmi uniká, ako Lucrecia si vždy povie, na kýu piču mám za wordovať draka, jebať to. Ja ti poviem, Lucrecia, kvôli čomu je dôležité wordovať draka, keď si support. Aby si videl, keď tam pôjdu. Aby si videl, keď tam pôjdu, to znamená, máš možnosti, buď ich tam ísť zabiť, alebo môžeš urobiť niečo rozumnejšie, tlačiť väžu, zneškodniť ich tam. Jasné, videl som, keď si dal so mnou zavodoval, si akurát tak vodu do zadku napchal. To som videl. A potom keď ti poviem, že keď ja so mnou hráš veľké hovno, tak povieš, ja hrám hovno? No ne. Masné hovno ešte k tomu. Nie len veľké, ale veľké masné hovno. Ty mi dal si smolu. Nedal si smolu, ja mám smolu stále. Mne sa nedal si smola. Ja mám s botmi každý jeden zápas. Holy shit. Ja mám s botmi každý jeden zápas, ty kokos. S totálnymi botmi. Kriste, pane. Ja mám s botmi. Tomu sa nedá ani inak. Tomu sa nedá nič povedať, no ja mám s botmi. Každý jeden zápas mám v týme. Ja mám rankovú hru. Ja mám v týme aj tak botov. Lajtele. Už to ide do prdele, zase to ide do prdele, chlapci, majiteľe. Ich vždy zaujíma iba jedna vec, prečo mám teleport, prečo nemám flash. To je vždy, to je týchto botov, zaujíma iba jedna vec. Daj si CV namiesto TP, čo povie. Aha. Pomohli sme vyhrať od Dementom. Ale hral si piču z toho Akali, ja si to pamätám. Ja si pamätám, keď si dal tú Akali, to čo si robil, som myslel, že mi z toho praskne hlava. Ty si normálne spakal samovraždu, že si skočil od celého týmu. Že prázdko. Ja som si hovorím, no nič. Hotter spakal samovraždu znova. Si to praskol do celého týmu, keď ako Akali ešte k tomu. A ešte dúfam, a ešte si ho nemal postavenú ani ako tanka. Ešte si ho nemal postavenú aký tank a vlastne si tam jebol. Si tam jebol do nich. No, ma náš Fiddle vybejtil, som mu chcel pomôcť. OK. Mal by si chodiť duo s Lucreciou. Tam by si videl, ako sa nehrá support, ako sa nevordujú drakovia.
Mal by si chodiť dôsť Lucrecio. Možno mu priniesie šťastie. Tam by si to videl, ako Lucrecio v živote nezavorduje draka. Tenka nebudeme rádi, okej. Okay. Ale... Tam by si videl, čo Lucrecia dokáže robiť. Jak môžeš založiť príjmeť, keď sám to nevieš hrať? Keď Hotter to takisto nevie hrať. Na to, aby si založil tým, potrebuješ kápov. Ja tu vidím zatiaľ len jedného kápa. A potom tu vidím Lucreciu, ktorá nevie bordová draka. Hotera, to ja, spácha samovraždu. Šejka, ktorý je povestný tým, že myslí ultimu v každej jednej situácii, v ktorej môže. A kto tu ešte? Kto tu chýba? Holy shit. Na to, aby si založil tým, potrebuješ 5 kvalitných hráčov. Nemáme 5 kvalitných hráčov. Bohužiaľ, musíme si to povedať otvorene. Shake vždy, on nikdy netrafí ultimu. Z Nautilus sa mu trafí, lebo tá sa nedá mysnúť. Ale keď ja Morganu, keď ja Malfita, tak vždy pošle do prdele. Tak ako, ja som zvyknutý na to, že môj spodok zomiera. Môj spodok je vždy mŕtvý, jedno či je tam Shake, či je tam Lucrecia, či je tam náhodný pick. Môj spodok ide vždy do prdele. Na to som už zvyknutý, takže... Či ja pôjdem so Shakeom rád alebo nie, ten výsledok bude stále rovnaký, spodok mi aj tak pôjde do prdele. Dnes to Shake aspoň občas vie urobiť niečo správne. Dnes to títo idioti v živote nič správne neurobia. To znamená, stále je Shake lepší pick ako random pick. Dokonca aj Lucrecia občas urobí niečo správne. Ale títo, toto s čím mám, to v živote neurobí nič. Či k tomu mám Soňu. Ten si zobral príklad z Lucrecie. Hra Soňu. Soňa proti Braumovi? To môže skončiť len jedným fiaskom. Len jedným fiaskom, ničím iným. Veľkým fiaskom. Viem sa na to pozerať. Ako to ťažko hodnotiť supportov, pretože ja najlepšie viem, že hrať supporta je obrovský problém. To je gigantický problém. Ja keby som hrával supporta, ak toto prejám, tak si ďalšiu hru zoberiem supporta. Ak toto prejám, ďalšiu idem supporta. A ukážem vám, kvôli čomu je problém hrať supportov. Lebo... ten spodok... Hrať s kokotom dole... Na to nie len, že človek potrebuje nervy. Na to potrebuje aj vedieť. Stratégiu zvoliť, lebo sú kokoti, ktorí idú non-stop do nich. Potom sú kokoti, ktorí nejdú do nich vôbec. Ale sú teda prispôsobiť. Takže, ak toto prejám, tak si idem zovať Alistaira ako supporta. Idem ukázať Hotwireovi, kvôli čomu sa nedá hodnotiť. Ťažko sa hodnotí supportov, lebo ako som povedal. Keď dostanete, väčšinou vždy dostanete piči a káde diálkara, v podstate vy od začiatku trpíme s ním. To znamená, hráme supporta, dostane piči a káde diálkara, trpíme s ním, hej. Preto ja sa čudujem vôbec ľuďom, že chcú hrať tú double líniu, lebo tá double línia, to je problém. Či už hráme AD diálkara alebo supporta. Keď hráme AD diálkara, hej, toto čo urobili, takisto nepochopiteľná vec, koľko tam ostal so žiadnym životom. Ja neviem, no...
Dobre, takže ďalšiu bude support, lebo táto raz už nevyhrá ani náhodou. Nemá život, nemá hovno, nemá nič. Ostane v tej línii sa zajebávať. Hej, kto dal draka tak rýchlo? Koho majú v džungli? Kým Fiddlestick ho tak rýchlo zajebal? No nič, to sme prehrali, ma to aj nebaví hrať popravde. Toto už idem naozaj len ono. Tu nám pomôže už doslova do písma zázrak, to znamená musím rýchlo zabíjať minionov a naportovať sa v momente do línie, ktorá bude mŕtva zničiť väžu. Toto je katastrofa táto hra. Ďalšiu idem ukázať, prečo je support problém. A prečo sa čudujem ľuďom, že vôbec sú hrať tú primitívnu rolu. Ako hrať supporta a hrať AD Dialkara, To chce buď ultimátnu sprostosť, to chce buď ultimátnu sprostosť mať v hlave, alebo ultimátny masochizmus, alebo ja neviem už fakt. Lebo ako naozaj, Darius, stop feeding it. Niečo sme prehrali, ako nemám zmysel ma niečo písať. Zostal znova botov. Ja som smutný, ja už potrebujem Elder Scrolls Legends, ja už potrebujem aj betu. Ja už aj otvorenú betu potrebujem, ja budem streamovať otvorenú betu Elder Scrolls Legends. Ja nemôžem toto. To sú ľudia, ktorí zomierajú zbytočne, oni nevedia vydržať 6 minút nažive, oni nevedia pojebaných 6 minút prežiť. 6 minút. Tak veľa chcem od nich, aby prvých 6 minút dokázali prežiť, to nie je ťažké. Ne, to je jedno, len má zmysel aj nejako rozoberať. Ja jednoducho vždy hrám s botmi. Ja neviem čo chce Katar, aká je mŕtva. Není, okej, vďaka pánu. Ako sme na tom? 0.55, 2.33. 3-0, prejáme 6. minúte. No nič, tu ja nebude kontrola, ako tu kontrola skončila. Tu zavrduje maximálne toto. Keď takto vysoko prehrávajú línie, tu skončila nejaká kontrola nad zápasom. Maximálne tu budem akurát, budem spokojný, keď získam kontrolu nad svojim kožuchom. Nad svojou kožou. A dobre, ideme to riskovať. Fiddlestick dal draka, ty kokos na level 3. Bola kokotina. On to stále robí, on s ním stále bojuje. On to tak najväčší chuj. No nič, musíme to rýchlo potlačiť do prdele. Možno nemá teleport. Možno dáme veži. On teraz je naspäť, on ide naspäť. Teraz keď ešte môžeme dať veži do úskačky. No nič, celé je to na mne. Dať damage veži je znova na mne. Musím sa obetovať pre dobro. No nič, ďalšie idem supporta. Idem ukázať chlapcom, kvôli čomu je to veľmi... veľmi biedná a nevďačná rola. Musím to piče, si skápať, ne? Na som povedal. No nič, dám červený buff po ceste. Problém je, že keď ja netlačím väže, tak mi v živote sa nám nepodarí zničiť ani jednu väže v zápase. Sú zápasy, kde sa vyserem na to a my ich prehráme tak, že ani jednu väžu nemáme. Z týchto kokodov nikto nie je schopný zničiť ani jednu väžu. Stred skapal, ako ja to nemôžem ísť, nemám manu. Bohužiaľ. To sa nedá. Takými to trotlami, mid no summoners, aha. Polku väže ti povie do piče. Toto by môj mid v živote neurobil. Môj mid by v živote netlačil väžu takto, ako to robil tento Z. To čo ja mám v týme, to sú vždy kriplovia. Idem naspäť. Jebať, potrebujem viac peňazí. Ešte viac peňazí, minimálne jeden camp. Potrebujem boty. Ako keď vydáme túto hru, to bude zázrak. To naozaj bude musieť spočívať v zázraku. Lebo...
Katarina zase dole, stráti kvôli tomu celý strat a pôjde do boha. No nič, už to vybielim celé, už keď som tu, a ja tam dole. Už to vybielim celé, za chvíľu tam dojde Zed. Oni naháňajú support a nechajú sa odjebať Zedom. Toto čo robia, to je katastrofa, ja mám s botmi. Lebo ešte ako plánu, že Zed je na strade. Keby išiel dole, tak ma dubla. Holy shit. Ešte dobre, že Zed si povedal. Nejdem pobehať po mape, jak splašený kokot. Hore skapal? Či kde je? Čo by Fiddlestick? OK. Fiddlestick má level 6. OK. Teraz keď je mŕtvy, mu asi idem vybieliť džunglu. Asi mu idem vybieliť džunglu. Ja mám vždy rozmazanú kameru večer, Lucrecia. Ja mám vždy rozmazanú kameru večer, Lucrecia. To je môj podpis. Večer rozmazaná kamera, Lucrecia. Nejde mi pomôcť to dať, ani zabovať, čo? Nejde mi pomôcť dať toto, okej. Okay. Dám to sám na leveli 8. Si ne, čo? Už som párkrát skúšal, či? Mám vždy rozmazanú kameru, Lucrecia. No tak nič. No nič. Fiddlestick ma to asi nevidí. Treba dúfať. On skápe. A ja skápem s ním, lebo ich sem... Ďaká Bohu, že medveď je jak slepý kokot. Ako ten Darius, to je ultimátny kokot. Namiesto toho, aby od začiatku myšiel pomáhať s tým heraldom, keď som mu pingoval, tak hen čo urobil. A hen medveď prešiel okolo mŕtvého Udyra a ani si nevšimol, že aha, Udyra heralda, je tam zadarmo kill. Toto, čo ja hrám, to sú boti. Ako je na tom? Zabije ma pod vežou? Nemal by ma. Ty kokos, ako títo ľudia? Nič. Pozri sa, čo napísal. I fight and you give a shit. Ako neviem, čo on do mňa chcel, ten kokot. Keby od začiatku išiel po tom Heraldovi, presne ako som mu pingoval, tak tá rabi možno vyzerala inak. Ako... Ja neviem, či mám plakať alebo smiať sa. Ja neviem, Maxoš! Nazdar v komunite Nesperov. Ja neviem, či mám smiať alebo sa plakať. Namiesto toho, aby išiel len od začiatku mi pomôcť tým kokotom a potom by sme ich dali dubla, potom by sme ich zabili obidvoch. Tak urobil to, čo urobil, prosím pekne. Priviedol nepriateľov ku mne a ešte sa ide sťažovať, že ja som ten slepý. Ne, ja. Ty si ten slepý. On zase bojuje, ja musím ísť hore, on tam skape. Toto je jak... Sú bodri, on je mŕtvý, kým tam dojdem. To sú boti. Moje Fiddlestick tu mení. No nič. Stále mám buff, už nie je dlho, ale... Dôvodčí to niekto pôjde ochraňovať túto. Čo robil Darius? Prečo to netlačí so mnou? Kde je? Už nemám Heralda. Ty kokos, ako títo ľudia, dám červený buff, ne, inak to robím, idem naspäť, nakúpim a potom dám buff. Lepšie z taktického hľadiska. Ako tuto ja s tým nič nerobím, toto sú primitívovia. Ten Darius, keby tam ostal, tak by sme... Teraz dám červený buff a idem naspäť do vrchnej džungle, ako toto. Tu máme Lucreciu v týme, aha, Sonia. Sonia alias Lucrecia. Z boti. Tieto hry? Ja mám s botmi. Dajú znova skape, čo? On skape, čo?
On skápe. Medveda bude nezničiteľný. Či? On ho zabil! On ho zabil! Oh yes! Darius! Jem na to potlačiť väžu! Darius! Ok. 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 Ideme ďalej. Nedám viac. Skápanie nie je riešenie. A dal som dosť, dal som viac ako polku, že? No jasné, 70% dá sa povedať. Daj sláči stať. Tak vidíte. A... No nič. Tlačíme ďalej, no len netlačíme Z, sa ukázal. Som nevedal, že tlačíme, keď sa neukáže Z. Z už prišiel na kus reči. Koľko mi chýba? 1925, jeden kemp a ja idem na to. Ako táto ja? On skápe. On skápe. Darius skápe, Darius je mŕtvý. On tam ostal ako chuj. Tak jednu tie retardovaný chuj. Musím ísť náspäť. Ja neviem, prečo tam ostal ten Darius. Na kilometre vidíme, že tam ide... Ah, ten... Nemá zmysel mi nejako rozoberať. Vlastne, bolo jasné, že ak ten mostek tam skápe. Nejdem na stred. To je, že už je tak mŕtva. No nič, Fiddlestick si dáva toto. Keď som mal teleport, tak som naportoval, som ma zabil, lenže teleport má 112 cooldown. Fiddlestick je 8 3-levely podo mnou. Tam dole, ja tam aj nechcem vieť, čo tam robia. To je boj gigantov tam dole. Boj gigantov. Boj gigantov tam dole. No príďte, nech sa ve ceste, no ja ho nebudem môcť zabiť. To je kokot ten Darius. Ja ho jebem. To je kokot ten Darius. Zabije toho Fiddlesticka. OK. Čo robí? O nič. To je chuj. Najväčšieho skurveného kaliber do piče. Škoda. Neviem, čo od toho očakával ten medveď. Neviem, čo od toho očakávam ja. Nič tuto už. Všetci idú po mne. Už od toho neočakávam absolútne nič. Idem naspäť. Či? Ach, ok. To je katastrofa toto dáta. Tam dole skápe znova. No nič, toto je katastrofálne a títo ľudia mi sú... Neznačím túto dementu, oni sú úplne sprostí jak tága.
Koho tam dajú na ten chuj? Koho tam na chujovia? Zadím nemôže ísť pomôcť, lebo by strátil väžu. Nič. Škoda to, hore väža. Neviem sa prepracovať tomu, aby som zničil tú poslednú vec tam. A nejdem naspäť, kým nebudem mať 2400. Postavím portál hore a môžem tlačiť stred. No tam všetci skápu. Ja z toho nič nedokážem vyťažiť, lebo nie som v postavení. Fuck. Neviem, že to robia. Si totálne jebnutí títo ľudia. Fuck! Nedokážem nič urobiť v tejto hre, lebo kokoti sú totálne dementní a nie sú schopní počkať. Nie sú schopní prežiť chvíľu. Piče. Nič, toto sa nedá vyjať s týmito ľuďmi. Toto čo robia, to je katastrofa. Oni sú úplne jednotí, 22-18 znova, čo je toto? Poďme na tie killy, 22-18 za 21 minút. Boti. Poďme sa, že postavím portál, potrebujem postavím. Lucrecia zomre tiež. Ešte vďaka Bohu, že to nevedia zničiť väžu, tí kokoti tam. Ale zabil jedného, zabil dvojho. Potrebujem ísť tlačiť vrch. Kokoti by mali tlačiť stred. Katastrofálna. Dáme toto, dáme barona. Dáme barona, potrebujem, aby ho išli dávať. Zadarmo skurvisínsky baron. Ne, Jinx na to jebe. Ako Jinx? Ako ja mám damage dosť, ako prasa, ale ako... Ty kokos, títo ľudia. Nič. To nič, dole veže stále stojí, nepriateľská. Medveďovi nezdá, ty kokos. On ide tankovať ten portál. Alright then, whatever. Whatever bear. Aký follower? Niekto ma followuje? Nemôžem teraz sa sústaviť na toto, aby som mal. Toto vyhral a mohol to zabaliť na dnes. Lebo dnes je jeden z tých veľmi zlých dní. Ty kokoči, všetci vykapali. Ale nič, tu už nič nerobíme. Oni všetci sa nechali zabiť jedným chujom.
tak dementní sú, že ty sa s Barolom nechali zabiť jedným chujom. To je katastrofálna toto. Ako ten medveď, ako to sú boti. To je katastrofálna. Oni sa všetci nechali zabiť, lebo to absolútne nevedia hrať. Iné, čo sme vyťažili z Barona, bol tento inhibitor, hen. Hen kokoti nič neurobili. Toto sú katastrofálne ľudia, už aj vyšli karty. Ako ja sa nemôžem pozerať na tú hlúposť, ako títo ľudia hrajú túto hru. Utekaj medveď, či? Chceš bojovať 1-1, nechceš? No som si myslel, je náspäť. Sonia, Lucrecia, čo robí? Koľko mám 123 sekúnd? Čo robí Katarína? Oni tam skápu všetci. Jedna väža dole, inak som to nemohol robiť. Jedna väža dole. Inak to nešlo. Koľko mám času do portálu? 62 sekúnd. Nič, to sú úplne chujovia. Stop dying! Kriste, ježiš, to ľudia absolútne nič nevedia. Oni absolútne nič nevedia. Kriste pána. 38 sekúnd. Medveď sa rozdol ísť dole. Idem naspäť. Idem naspäť, nemôžem ísť naspäť. Nepotrebujem ísť naspäť. Jedné, čo potrebujem, je... Oooo, my sa to nechajú všetci vyjebať znova. Ale... Jedné, čo musíme robiť, je ťahať dozadu. A fležal. Toto by sme mohli prelomiť. Kto je tam zas? Medveď! No a nič. Toto by sme... OK. No nič, tak supporta nebude, zdá sa, toto by sme mohli vyhrať. Možno. O, odchádzam, toto nedáme už. Či? Ne, nedáme, aj náhodou tam všetci výkapu. Ak primitíva tam chodia, ak prasota na smrť tam chodia. A môžeme dať Barona za chvíľu. Pozitívna informácia. Ako títo ľudia, to je niečo, chlapci. Keď bude Baron 0.31. Prechystám to tu. Mám Barona, idem to... Vyťukať. Inhibitor sa im obnovil, musím ísť zase na vrch.
V podstate oni majú... I magická, ona je trochu menšia, je tak? Čo to majú? I magická sila je trochu menšia. Fiddlestick je mag, ale to na ňom mi stačí portál úplne v klídku. No nič, asi jebem na varovno. Zabiť medveďa. Idem zabiť medveďa. Tu je. Ježiši, keď ste medveď. Idem zabiť medveď a idem to poslať do prdela. Ó, pánu, co to bolo? Títo ľudia. Oh wow. No nič, gentlemani, na nic valíme. Dneska bol veľmi ťažký, vyčerpávajúci. Veľmi ťažký, vyčerpávajúci deň. Vítej kotva, akurát si došiel nakoniec. Nazdar Palerko, nazdar David. Vítej v komunite Grazlov, vítej v komunite Nesperov. Je tu ešte Nesper? Není. No nič. Dnes to balíme. Dnes to balíme, zajtra sme späť. Ty kokos, ako títo ľudia. Ne, ešte si pozriem toto. Čo je toto za ľudí? Je Bronze 2. Tí ľudia nič nesledujú, tí ľudia nič nevedia. Strieborná 5. Ako, no tak... Tak áno, no to je medveď. To, čo si nakúpil, je veľmi zvláštne. OK. Akceptujem jeho štýl, hry, akceptujem samozrejme. Z. Bronze 5, OK, Bronze 5, 0 bodov Z, OK. OK. Zed už nemôže. Už nemá. Zed, sprav si chute, pozri si mňa. Zed už nemôže klesnúť nižšie. Bronze 5, 0 bodov. Holy Jesus, Zed. Takto hlboko som klesol. S takýmito kápami hrávam. Holy Jesus. Christ sake. Team solo mid, there we go. Streamuješ Lucrecia? No nič, chlapci. We are done for today. Tomorrow we are back. Zajtra sme naspäť s ďalším utrpením. To je nič. Zajtra sme náspäť s ďalším utrpením, gentlemani. Dnes to balíme flachmanstvo.